ak ste si povedali toto teraz mnohí pri televíznych obrazovkách, tak dobre, že nás sledujete. Mr. President Coco Jumbo, nech sa páči. A ja iba doplním A3 tanečničky. Ďakujem. Aj Kvetka si dala krátke synchro a my sme veľmi radi. Najväčšia show v princípe, ktorá bude, by som povedal, v strednej Európe, hviezdy 90-tych rokov sa čoskoro ocitnú na jednom pódiu. Niektoré z nich dokonca prijali pozvanie aj sem do Telerána. My už ich tu vítame a pôjdeme za radom takto z kraja. Matúš Klajdaš, zástupca organizátora festivalu Big Summer Fest 2025 z agentúry Tvoja Show. Hneď vedľa neho už teda máme Lazy, a.k.a. Mr. President. Ďalej Daisy D zo skupiny Technotronic. No a neopomenieme aj Reja z Two Unlimited. Krásne dobré ráno. Yeah. Dobré ráno, vítajte. Ty si povedal, že on je dlho, no je to o rok, presne 1. augusta 2025. Naozaj je to relatívne ďaleko, relatívne blízko. Preto ako prvého sa spýtame Matúša, že v akej fáze príprav táto veľká udalosť, táto veľká vec je? Aktuálne dnes po 8, krátko po 8, spúšťame predpredaj lístkov na túto našu akciu. Je to v príprave, že interpreti sú všetci zazmluvnení, je zazmluvnené miesto a v podstate dnes začíname s aktuálne ročným promom. Tých zvučných mien, tých zvučných interpretov a kapiel je tam skutočne veľa. Povedzme si, že ktorý konkrétne, lebo ja mám pocit, že keď som si čítala, kto všetko bude na tomto festivale, tak som si povedala, že tam sú všetky hviezdy 90-tych rokov. Nie sú tam všetky, ale sú tam naozaj tie topky, ktoré máme veľmi radi. Jednak Two Unlimited, je tu Ray, jednak Technotronic, jednak náš kamarát Lazy. Mr. President, poprvýkrát na Slovensko príde Aqua s celou kapelou. Poprvýkrát príde britská formácia, na ktorú sa určite budú tešiť všetky ženy, Blue, chlapci z Anglicka. Príde Safri Duo, Milli Vanilli, Nana, Lowbega, Fun Factory and many more. No, viac ako 25 mien. Dohodli sme sa, že skončíme na 30, čiže 30 interpretov bude v rámci dvoch dní pod holým nebom na Zelenej vode pri Novom meste nad Váhom. Z 30 interpretov tu máme troch, tak poďme možno vás a milí naši hostia spýtať, ako sa cítite na Slovensku a je toto prvýkrát vôbec, kedy ste na Slovensku? Ktokoľvek, poďme možno aj z kraja. I'm not hearing. Okay, no, well, Slovakia, I mean, we've been here many times, we have many concerts, I know we have a lot of fans here, and yeah, we're excited for the biggest summer fest. It's going to be, like he already said, so many artists. You never get veľmi sa tešíme, budeme sa tešiť na tento festival, je to naozaj veľa rôznych umelcov, veľmi sa tešíme z toho, že sa nám podarilo takýto skvelý line-up. V úvode ešte Rejo hovoril o tom, že tu nie je prvýkrát a že tu má naozaj veľa fanúšikov. Ale poďme teraz na Daisy. Ako sa Daisy teší na túto udalosť? It's incredible to be, je to úžasné. Je úžasné, že sa nám naozaj podarí spojiť toľko rôznych umelcov. Bude to veľká party a bude krásne sa o to podeliť so Slovákmi a Slovenkami. Ak si kúpite svoj lístok čím skôr, budete veľmi blízko nás všetkých. Je nejaká špeciálna vec, na ktorú sa vy osobne tešíte v rámci tohto festivalu? Yeah, the people. Ľudia. The people. The people are always, you know, when we come to, let's say, this part of Europe, the people are just, it's incredible. Ľudia v tejto časti Európy sú naozaj úžasní. Toľko energie a pozitivity nájdete naozaj málo kde. We're not really early birdies, but we're here. Because the people we don't believe. Are like really nie sme úplne ráno stajovia, ale sme tu a sme za to veľmi radi. I mean, this part of Europe is just, there's just so much love and energy here. Táto časť Európy je naozaj famózna, je tu toľko lásky, energie a skvelej pozitivity. Sme šťastní, museli sme stávať o 5 ráno, ale sme šťastní, pretože sme tak naozaj. Veľmi si vážime túto príležitosť a to, že si s nami
že ste s nami si ochotní porozprávať o tejto možnosti a koncerte. My sa samozrejme veľmi tešíme. Naozaj my mnohí si vás pamätáme z tých 90. rokov, lebo to bola naša teenage doba, naša puberta, naša mladosť. Potom sem začali postupne na Slovensko prichádzať aj rôzne iné veci. Človek tak aj miestami strácal kontakt s vami. A čo po tých 90. rokoch, keď ste zažili tú najväčšiu celosvetovú slávu, obsadzovali tie vrchné priečky rôznych hitparád, čo ste robili medzi tým, ako ste teraz tu u nás a uvidíme vás toho 1. augusta o rok opäť u nás koncertovať? Yeah, well, for Tour Unlimited we stopped in 96 and prestali sme v 96 a prešli sme v 2009. Like Tour Unlimited doing 80 shows a year. Every weekend. Robili sme 80 showiek za rok. Tomorrow we're going to Riga, we're going to Ireland. Minulý týždeň sme mali 5 koncertov. The music is so popular and it's timeless. And it's everybody's just your first kiss, your first record, your first memory of going to the club, you know. So even for ourselves. Každý si pamätá svoju prvú spomienku na to, ako boli v klube. A naša hudba je naozaj bezčasná. We still perform for, you know, big summer fest is going to be between 30 and 40,000 people. Don't forget about it, you know. It's going to be so many artists. Na tomto festivale bude naozaj veľa rôznych umelcov a bude tam 30 až 40 tisíc ľudí. Bude to úžasné. You know, after the 90s we also created a lot of businesses, you know. We don't just veľa z nás začalo po 90-kách robiť rôzne biznisy. Som interiérová dizajnerka a tiež dizajnerka oblečenia. Ideme ďalej, rozvíjame sa. Je to mentalita. Proste ísť stále ďalej. I have to share the same sentiment. I mean, we finished around about 2000. So I went into, you know, different things, different arts and ja som skončil asi like okolo roku 2000. A tiež som išiel ďalej a začal som sa rozvetovať. Right? And it's never stopped. Right until potom sme začali zasa 2006, a odtedy sa to nezastalo. A je to len vďaka láske ľudí. Je to naozaj úžasné. Je to skvelé. Ľudia, ktorí sú dneska bankovými manažermi, si pamätajú ešte z detstva. It's incredible to be part of somebody's life, you know? Right. And because je úžasné byť súčasťou niekoho života. Ľudia si nás naozaj pamätajú tak, ako vy. Proste sme súčasťou vášho mladého života. Hovoria, Pane Bože, videl som ťa, keď som bol tínejdžer. A je úžasné, že budúci rok to znova zažijeme spoločne 30 až 40 tisíc ľudí. Ale ako to bolo správne povedané, naozaj, vaša hudba je nadčasová, je perfektná. Máme sa na čo tešiť, ale na čo všetko sa ešte môžeme tešiť okrem hudby v rámci tohto unikátneho festivalu už o rok? V podstate o rok sa ľudia budú môcť v rámci celého víkendu vrátiť späť do 90. rokov. Jednak bude niekoľko súťaží, príď oblečený ako v 90. rokoch, môžeš získať to a to. Množstvo chillout zón na celej zelenej vode. Je tam mnoho návratu do 90. rokov. Určite bude tam aj skvelé jedlo. Ľudia tam môžu niekde potom stanovať. Bude to koľko trvať? 2 dní? Je to v podstate dvojdňovka. Mm-hmm. Piatok, sobota. My budeme radi, pokiaľ ľudia naozaj si urobia celý ten víkend voľno, pretože 30 interpretov z celého sveta nie je jednoduché dať dohromady. A je možné samozrejme stanovať, kempovať, prísť, odísť, zasa prísť, že určite to budeme radi. Budeme sa veľmi tešiť, naozaj je nám cťou, že ste dnes prišli medzi nás.